Milí televízni diváci, opäť vás vítam pri našej relácii Dnes s, a dnes je našim hosťom James Evans. James, vitaj. James je členom mnohých hudobných zoskupení, hudobník a Angličan, žijúci 16 rokov na Slovensku. Dobre, 16? Hej, 16. rok. 16. rok, teda 15 rokov a niečo. James, úplne na úvod sa ťa musím spýtať, ako cudzinca, ktorý žije v našej krajine, čo hovoríš na halušky a čo hovoríš na Vysoké Tatry? No, halušky jednoznačne o vynikujúce. Dobre, si náš, dobre. So slaninou, ne s kapustou. Vidím, že už si sa vybral preferenčne, ktoré a žďarský halusky je veľmi dobré tiež. Aké sú žďarské halusky? Lebo môj spokra je ze Žďaru a tam je vynikujúci halusky. Je to trošku iné, neviem vysvetliť. Aha, ale je to iný pocit, hej? Hej. Vysoký Tatry bývam. Tam je pokaze moja manželka. Aha. Bývame v Smokovci. Tak to je priamo v srdci Vysokých Tatier. James. Poďme teda na to. Mne sa na tebe páči, my sme sa trošku spolu rozprávali pred tým, ako sa zapli kamery. Ty máš veľmi dobré príbehy. A takže niektoré z týchto príbehov by som bol rád, keby že povieme. A úplne začneme tým nejakým najzákladnejším príbehom, že ako išiel tvoj život od narodenia a až po moment, kedy si spoznal Pána Ježiša a ako sa to stalo? Som vyrastol z kresťanskej rodiny. Mm-hmm. Moja mama, otec sú veriaci. Keď som bol malý, mal som veľa strach na všetko, čeli čo možné. Ja som nemohol učiť v škole. Aha. A veľa psychológie mi stretli a nevedeli nájsť, čo to je vlastne. Mm-hmm. Prečo nemôžem učiť a som sa bál na všetko veci. Keď mal som 10 rokov, mama mi učila jeden verš. Boh nedal nie duchu strachu, ale mm-hmm. lásku, silu a pokojný mysel. Mm-hmm. Dúfam, že prekladal dobre po slovensky. Tak dáme ty tulky, keby náhodou. Že ja som opakoval celý deň. A vlastne, že od jeden verš z Biblie, toto, keď mal som 10 rokov, že ten prekliatie na môj život úplne zlomil. Taký je moc na Božie slovo. Mm-hmm. A ten rok ja som začal hrať husle. Ten rok som prijal Duchu Svätý, to bol veľmi silný zážitok s Bohom. Som začal chodiť s Bohom, keď som mal 10 rokov. Celkom skoro, celkom skorý vek. Hej, Boh mal plán. Uh-huh. Asi potreboval byť skoro, lebo Boh mal plán. Dobre, a presne o tomto pláne teraz chcem počuť. Presuňme sa teda v tvojom živote do nejakého momentu, že kedy začali tieto tvoje pútnické tendencie, tak to poviem. Si vravil, že Slovensko nebola tvoja prvá cesta niekde do zahraničia. Hej, no, že som robil školu a potom som motal, ako trošku strátil sa, ako sa volá, nedobré ľudí, akože kamarátov. Aha. A ja som mi viedol nedobré veci. A ja som robil školu, hudba som robil. Mhm. Ale ja musel som ísť preč. Všetko bolo zlé v mojom živote. Ja zo školy, z môj život a všetko. To nebolo veľmi dobré, ale som hľadal niečo viac. Mm-hmm. Boh bol stále môj základ, ale som modlil, Pane Bože, ja chcem urobiť niečo pre teba, mm-hmm. Neviem čo. A potom mal som ponuka ísť do Rumunsko. Uh-huh. To bolo viacej cirkví, ktorí išli spolu a tri veľké dodávky sme išli do Rumunska. A jeden, akoby na misie. Na misie a to desky domové. Aha. A na kostole sme nastavili a ľudí sme našli. Ako dlho ste boli v tom Rumunsku? Dva týždne. Uh-huh. Ale dva týždne zmenil môj život. Och, to je zaujímavé. Veci, čo som videl a ľudí, čo som stretol, bol šokujúce, mm-hmm. a veľmi pozbudujúce. Lebo moja viera bola jak dieťa, ako keď som bol 10. Aha, čiže jasné. A všetko to možné. Keď človek má choroba, som dal moju ruku na to, som modlil v menu Ježiš, budeš uzdravovaný, bolo. Mm. Že
Skutky apoštolov, hej? To bol zaujímavé. To je ďalší príbeh, toľko zázrakov, čo som videl tam. Ale aha, hlavne... Na druhú reláciu. No. Ale toto, že toto vymenil môj život. Ja som povedal, Pán Ježišu, ja chcem nasledovať teba v môj živote. Neviem, kam chceš, aby som išiel, ale idem tam. Koľko si mal vtedy rokov? 16. Čiže v mladom veku si veľa toho postihal. Hej, ale potom som mal veľmi silný zážitok. Aha. Že Boh prišiel ku mne v izbe a neokázal ako osoba Ježiš. Ja som nevedel Ježiš, ale ja som vedel, že bol tu v izbe. Hneď som vedel aj zo svetlejšie, žiarejšie izba, neúplne takto, ale to bol taký žiarejšie. A pritom bolo to taký neuveriteľný láska. A to láska, že všetko ťažko a zlo vo mne, že odišiel preč. Som myslel, mama, som plakal, triesal, že veľký plýv mal na mne. Som myslel ku mama, kto varil v kuchynie. Mama, že Boh prišiel k izbe, ku mne. A taký slzí je všetko. Mama povedal, že choď ku izbe a opýtaj, čo Boh chce. Ja som išiel do izbe, že Pane Bože, čo chceš od mňa? Moja mama prišiel ku izbe a povedal, a potom, že po hodinku, Boží prítomnosť išiel ku moj mama takto silné, to isté, že ona triesala, plakala všetko. A Boh rozprával sa s mojou mama, že dal mi kráľovstvo pečiatku, na môj život, aby som išiel stávať mŕtvych. Aha. Možno neznamená mŕtvy telo, ale ľudia, ktorí mŕtvy vo viere, v srdci, v živote. A som vedel, prvýkrát som vedel účel v môj život. Vlastne, keď bolo všetko zlé v škole, som pýtal, že Boh, čo mám robiť? A Boh hovorí, že mám ísť von a prihlásiť jeho meno a stávať mŕtvych. Wow, a to bolo, viedol mne do Efezianom 5. Stan ten, kto spí. Čo spíš? A nechaj žiariť Kristus na seba. Teba. No vlastne, že mal som kamarát. Nerozprávam veľmi dlho. Nie, to je výborné, že rozprávaš. No, že mám kamarát, ktorý som bol so mnou v Rumunsku, že on chcel presvedčiť jeho kamaráti, že keď žije vo viere, čo povie Biblie, že oni môžu byť presvedčení, že Boh existuje. On chcel chodiť z Anglicka do Jeruzalem na pešo. Aha. Len pešo. Nestopka. Prejsť peši celú tú trasu, hej. Hej. Tak ja chcem, že samozrejme chcem ísť, nie? Dobrodružstvo, ja som 16 rokov, ja chcem vidieť sveta, chcem byť hrdý. Mama, otec povedal, že nie, musíš robiť školu. Tak, a neveril on, tak on išiel, trafil do Talianska, ako Forrest Gump film, že ľudia nasledovali ho. A tiež trafil do Talianska a čakal... Z Anglicka do Talianska, hej, pešo. Pešo. A ja som robil vieci školu, ale bol veľmi zle. A potom začal ísť môj život dole kopcom zase. Pokošenie a strašne veľa vecí a nejdem ku tomu, lebo to nemá zmysel. Mm-hmm. Ale toto, poďme, že... Dobrej správe. Moje rozhodnutie bolo, že aby som išiel za ním. Ja som išiel za ním. Teraz za tým tvojim priateľom. Hej, Talianska. Daniel. Ja som, a potom, že 2 týždeň sme neišli cez Chorvátsko, lebo nepredávnom bolo nejaký vojna. Nejaký nestabilný ľudia povedali. Jasné. Tak sme išli sever a sme išli na Dolomity do Rakúsko. A cez ten Dolomity, ja som skoro stratil život, to bolo neuveriteľné. Ale na druhej strane, aj keď bolo čosko hlúpe, čo sme robili, Boh je stále milosrdný, že on je taký úžasný a dali nás veľké svedectvo, že to je aj toto tiež veľké príbehy. Ale Pán Boh robil toľko zázrakov tam. Och, joj. A potom, keď sme prišli do Rakúsko, Daniel pokračoval
Aha. A jak nechcel ísť s ním, bol to trošku napätí veľmi veľa na môj život. Ja som išiel do Anglicka. Dobre, máme, hej, že Taliansko, Rakúsko, ty dáš späť. Daniel pokračoval, OK? A on našiel Slovensko. Tada! On našiel Slovensko a potom stretol sa jeden dievča, ktorý pochádza z Lučinec. Aha. Išiel z Lučenca. A bol spolu s baptistý kostol tam. Uh-huh. A potom, že ja som išiel za ním a asi rok sme bývali v Lučinec. Čiže vlastne Daniel niečo objavil, ty si za ním prišiel. Potom si sa vrátil, Daniel zase niečo objavil, ty si zase za ním prišiel. Dobre. No. V krátkom, že sme, keď bolo teplejšie počasie, sme išli potom pokračovať ten chodič cez Slovensko do Ukrajiny, uh-huh, do Rumunsko hranice. Aha. A potom zase sme prišli naspäť. A ja som išiel do Anglicka, zase som prišiel naspäť. Aha. A teraz do Košice. Teraz nie dlžím sa do Košic, dobre, máme, sledujeme to. A vlastne, že celý čas Boh mi rozprával, že Slovensko je ten Jeruzalem, kde chcel, aby som bol. Aha. A wow. Je to také veľmi zaujímavé, lebo akorát pred ten posledný čas, keď som prišiel do Košice, ja som pracoval v krčme, to bolo veľmi, veľmi zle. Slovensku alebo v Anglicku? V Anglicku. A to bolo veľmi škaredé krčma. Ja som veľmi modlil, že Pán Boh, chcem robiť niečo iné, nechcem zostať tu. Nechcel som ísť domov ku mamu, otec, nechcel, nevedel, kde by som išiel, strátil som. A Pán Boh hovoril mne jeden deň, James, buď pripravený. Tak som žil vo mojej taške asi týždeň, som nepovedal nikomu tento slovo. Aha. Daniel prišiel ku mne, hej James, ty si pripravený? Je to heslové také slovo. A ja som povedal, že hej, som, že už mám listok na Slovensko. A sme išli na svadba, boli sme pozvaní a som tu 15-16 rok. Čiže vlastne po tej svadbe si už tu ostal, hej? Hej, to bol veľmi spontán, som nevedel, že tu budem žiť, ale a tu som zostal, hej. Ale potom, že veci, čo sa stalo na Slovensku, som vedel, že naozaj bolo súčasť Boží plán. Mm-hmm. Hej, to je tak. To je super príbeh. Než pre nás, pre mňa ako Slováka je super počuť, že Pán Boh teda našu malú krajinku pre niekoho vybral a že ty si teraz tu. Dobre, poďme sa prosprávať trošku o tvojej rodine, pretože niekde od tej svadby, po ktorej si zostal, až po dnešný deň sa stalo, že vlastne sa oženil, máš 3 deti. Mm-hmm. Čiže môžeš nám povedať, že aké staré sú tvoje deti, ako sa volajú, ako tvoja manželka. Lebo viem, že máte spolu nejaký projekt, k tomu sa ešte dostaneme. Mm-hmm. Hej, to máme Matejko, že on je menší, on je 7 rokov. Aha. 6? 7? 7 asi. James. Neviem to. A potom, že Esterka, ona má 8. Aha. A tak Matejko má 6. Esterka má 8 a Jakub má 11. Aha. Hej. Dobre. A bývate teda v starom Smokovci? Starý Smokovec, hej. Dobre. James, poďme sa trošku porozprávať o tom, že čo teraz robíš na Slovensku. Keď sme sa rozprávali predtým, ešte zapli kamery, tak si vraval, že máš toho viac. Donesol si aj nejaké pomôcky. Tak vymenuj, najprv len vymenuj a potom spojeme hĺbšie, že aké sú teda tvoje služby alebo čomu sa venuješ tu na Slovensku? Dobre, že... Ja budem počítať. Hej, že prvý vec, ktorý chcem povedať, že moja služba je ku Bohu každý deň. Mm-hmm. A to nie musí byť taký len organizácia alebo nejaký súčasť, nejaký kapela. Je to môj vzťah s Bohom, a čo mi povie každý deň. To je moja služba v prvom rade. Mm-hmm. A potom moja služba je rodina, ako slúži moja rodina, a ako dávam lásku. A to je všetko v lásku. Ja dávam toto, že moja služba, že toto, čo Ježiš povedal, prvý, ako sa volá, commandment? Prikázanie. Prikázanie, že milovať Boh celého srdce, celého mysli, celého duše, čím sa dá. A druhé, že milovať ľudia, tvoje bratia, bližných, to isté, ako milovať seba, ako milovať Boh. Tak to musím milovať, že celý služba je o láska. Boh je to jeho najväčší plán. No, vlastne ja som súčasť
projekty. Vlastne, že pracujem pre MPK, Mladíci pre Krista. Ja s tým je tam TVC, Timothy Worship Center. A toto je super. Ja veľmi mám rád byť na toto super. Čo je Timothy Worship Centrum pre tých, ktorí nepoznajú? Hey, skús trošku vysvetliť, že o čo ide. Hej, že ľudí môže prísť a my trénujeme, čo oni čo ich dar, čo oni, alebo čo oni chcú naučiť na služba. My učíme čo najviac, čo my vieme, aby oni boli pripravení ku uctievanie, ku šikovnejšie ako hráč, alebo spievač, alebo umelecké tvorby, nie len o hudbe. Netýka sa to len hudby. Je to malovač, to je tancovač, kreatívne veci. A ešte to na zvuk technika veci, hej. Aby môže ísť, priniesť všetko, čo učí, ísť domov a môže slúžiť Boh tam. Super, hej. Super. Koľko už trvá TVC? Koľko? Ako dlho? Ako dlho? Ja, to asi 3 roky teraz? Nesom istý teraz. Mne sa to zdá, že tretí rok. Asi tretí rok, hej. A čo je tvoja úloha na TVC? Občas je viesť chválim, chváli, hej. A potom, že učím husle. Aj niekedy som učil aj spev a gitara, ale chcem venovať veľa ku huslami. Aj nie len husle, aj je to aj violončelo, všetko sláčekové nástroje. A môže byť aj flauta. Rozšíril si si, hej, odbor. Orchestrálne. Orchestrálne, hej. To je tvoja partia. Hej. Ja musím povedať, že chodil som teda jeden rok na TVC k Jamesovi na spev a bolo to veľmi dobre. Myslím, že aj pri spevu si mohol ostať, ale páči sa mi, že sa teda niečo špecializuješ. Dobre, povedz teda niečo, že prečo je to TVC podľa teba dôležité? Prečo je dôležité to, čo tam robíte? Okrem ten praktické učiť také veci, že ako ja vidím, že každý čas som tam, že ako Pán Boh mi otvorí oči, jeho srdce pre ľudí. A toto, každý čas som ešte viacej pokornejší, že ako Pán Boh strašne miluje ľudí. A som tiež otvoril oči, koľko ľudí nevie, kde je svoje miesto, ako nájsť svoje služba ku Bohu, alebo nevie ten dotyk od Boh, nevie, že snaží sa ísť ku Bohu a nevie ako reálne Boh byť s nimi. Nevie ten blízkosť byť. A toto, že ten láska otvorí ich srdcia a potom nasleduje taký zázrakov prostvo a také veci. Ale jasne. Láska je jednoznačne vec, že ľudia musí zažiť. A toto pre mňa veľmi vyplňuje moja úloha v TVC, lebo my stále pripravené, my pripraví, keď som idem inde na Slovensku. Čiže TVC ťa pripravuje na to, keď... Hej, stále mi pozbuduje ku misii, že má také otvorené oči, ako kde ľudí sú a ako ľudí potrebujú Boží lásku. A ja potrebujem. Aj tiež, aj. Ale také, že mi pripravuje ísť ku misii. Vravili sme teda, spomenuli sme misiu. To sa týka tvojho ďalšieho projektu však. Hej. A to je James Evans Band, dobre hovorím? Preto to je, ešte hrám s Timothy. Ešte hráš, dobre, tak Timothy. Musím povedať, že Timothy. Timothy ja hrám asi, neviem, 6 rokov, alebo neviem, už nepotíčam. Ale hrám gitaru, Marian Lipovský, on je vedúci na toto. A je to super, lebo nie sme ako kapela, sme také ako komunita, sme bratia, ktorí modlí za jeden druhý a je to super. Veľmi máme rádi. Máme fakt srdce, keď ideme tam, aby ľudí naozaj dostali dotyk od Bohu. Tak modlíme v aute, keď na ceste. Tak, to je veľmi dobré pre mňa. Taký Timothy, hej. Mi veľmi vydržil. Poznám Marianu už dlhšie a mi veľmi pomohol veľa časti v mojej živote. Tiež tak súčasne čo s hudbou spolu, je to super. A potom je to James Evans Band. Hej. Tam vlastne rozdiel je v tom, že v James Evans Band vlastne vedieš chvály. Hej, áno, áno. Aký je, ešte predtým, vieš, máš rád obidve tie polohy, alebo máš jednu obľúbenejšiu? Nie, to nie. Všetko má svoje
unikátne vec. Hej, všetko má, ale moje srdce, ako svoje vytvorby, muzikálny štýl, nie, je celkom iné ako Timothy. Aha. Môj vyjadrovaný, všetko je také veci. Teraz sme čas vyhasiť Božie meno cez hudba, svoje vytvorby a nejaký chvály a dáva iný aranžman alebo svedectvo presničky, niečo veľmi radosné. Aha. To veľa melokonické chvály a aj všetko super ako uctievanie. A je teraz pre mňa tiež si čas dávať naozaj radosné. Radosť, a príde ku tomu ten môj volanie stávať mŕtvych. Aha, jasné, to prepája, hej? Hej, a veľmi to je moje srdce, že by také naozaj stával ľudí, nie je taký, že robiť show, ale dávaš Božie meno úplne na radosť, úplne na víťazstvo v živote, hej. Čiže toto je misia James Evans Band, hej? Toto je váš cieľ. Áno, sa veľmi teším, strašne sa teším. Môžeš ukázať ináč aj CD-čko, lebo neviem, že si to niesol. Áno, tu je jeden čas. Je to demo, vlastne. To nie je obchodný, nič také. Že vlastne, že ukázky, taký hudba, čo som robil. Mm-hmm. Ale vlastne je to taký podpora, aby tento rok chceme robiť album. Mm-hmm. Plnohodnotný. Mm-hmm. Hej, tak to je taký ukážka. No. Ja sa chcem ešte, že viem spýtať, že viem, že ty si ešte v minulosti sa aj, neviem, či to môžem povedať, že živil hudbou aj komerčne, že si hral kade-tade na nejakých v hoteloch a takýchto veciach. Aký je pre teba rozdiel, lebo viem, že teda predpokladám, že máš rád hudbu ako takú, aký je pre teba rozdiel hrať hudbu a hrať chvály? Ja? Oh, yeah, ok. Dobrý otázka, lebo ja som hral cítim ako marnotratný syn, to Aha. je za slovo a pol toto. No, dobrý, good job. No, ja som išiel do sveta, som chcel robiť chleba na stôl. Vlastne, že bol som v kapele, sa volá Heaven Show, sme také dobré 8-9 rokov sme hrali spolu a potom rozpadli. Každý išiel taký svoj smer. A cez toto čas nevedel, čo by som robil. Uh-huh. Chcel som vydržať skú hudbe, tak som išiel ku komerčným smerom. A všetko dobré, všetko fajn, som hral kluby, také veci. Som naučil super akordy o vynikujúcich hudobníci, ale ich životný štýl nie je taký úplne bolo dobre. A ja som taký šponga. Ja som absolvoval všetko príklad od iných vecí. Tak som si to strašne slabý vlastne. A ja som veľmi padol tam a som išiel také, nie preč od Boha, ale životný štýl taký, že ako keby som išiel preč. Som vrátil ku pokanie. Fú, to bol taký veľký vec. A hlavne, že keď som vedel, že ako zažiť jeho láska znova, to mi dáva do kolina. Fú, ty brio. A vlastne, že ten jeho láska zmenil môj život znova a nechcem stratiť môj myšlienka, čo chcem povedať. Chvália hudba. Jasné. No, vlastne, že keď som robil, keď zase 2 roky som čakal na Boh, čo by som robil, lebo ja som robil komerčnú hudbu, aby som mal peniaze, ale nefungovalo. Aha. Keď som zarobil, stále nemal som nič. Ja som nechápal, že kde ide peniaze. Ja som 2 roky som čakal na Boh, čo mám robiť. 2 roky to bolo suché čas, ako keby v púšte, ja som nepočul Boh. Konca na toto doba, Boh mi hovoril, že on čakal na mne, aby som prišiel k nemu. Ja som čakal na ďalšie taký možnosť ponuka, ale žiadny ponuka neprišiel. Ale Boh chcel, aby som šiel k nemu. Jasne. A to je, že Matúš 6.6 hovorí, že keď modlíš, choď ku tvoj tajomský priestor. Za dvoj dvere a modlíš ku Bohu, kto je neviditeľný a tvoj, on bude dávať cena, reward, he will reward you. Odmeniť, hej. Že toto bolo kľúčová vec ku službe a všetko a ku chváli. No, ku tomu, že keď som začal chváliť Boh,
to nebolo, že technický vec, ako môžem baviť ľudí teraz. Aha, to bolo, aha. Keď som vedel chváliť Boh doma, zadvolený dvere, keď bol na ten chváli čas, to bolo, že som vydržal ten vzťah. Keď som robil to isté vec, ako predtým, Boh prišiel, to je veľký rozdiel, keď Boh príde, alebo keď robím všetko sám, bez jeho duchu. A ľudí sú dotknutí a ja som dotknutý, všetci sme hotoví. všetci sme v jednote. Nie sme, že my sme tam kapela na pódium a tam sú ľudí, ktorí pozorí čestne nad naše hlavu na projekcie a chváli nás ako toto. Toto som nechcel a je to veľký rozdiel medzi ten hudba a chváli. Vlastne, a chváli začne doma. Aha. No tvojom tajnom mieste. Ale tajnom mieste v srdci. Hej, veľmi, veľmi. Ja mám ešte jednu otázku na teba. Takú teoretickú možno. A vlastne aj praktickú. Ty si vravel, že viackrát v živote si hovoril Pánu Bohu, že Pane Bože, chcem, pošli ma niekde, chcem, čakám, čo mi povieš. Hej, aj vtedy, keď si bol v tej krčme v Anglicku. Aj ešte 2 roky. A možno veľa ľudí rozumie, že je to správne, že, ale možno nemajú odvahu na to naozaj nechať všetko, keď Pán Boh niečo povie a ísť za ním naplno. Kebyže máš možno povedať, že ako na to? Hej, čo by si možno povedal, že bolo to v tom prípade ťažké, alebo musel si prejsť nejakým procesom? Alebo... Je nejaký, aby som povedal, že musíme zomrieť ku sebe. Aby ste rozumeli dobre. že zomrieť ku naše všetko naše pokušenie, naše potreby, čo my myslíme, čo svet ponúka, čo vyplní naše živote. Musíme chcieť v srdci Boh jednoznačne, úplne, že na prvom mieste, v našej srdci. Nie, že ako taký, že aby sme robili taký dobrý skutok, aby som dobrý kresťan. Ale naozaj, že aby sme mali, snažiť sa, aby ten vzťah s Ježišom, toto je veľmi dôležité, bo verím, že Ježiš chce mať vzťah s nás. Toto je o rozhodnutie. A je to veľmi veľké sebevedomie, lebo spôsoba žiť na svete je taký jeden realita, ale Boží smer je zase iný realita. Ale verím, že Boh je skutočná realita. Ale preto ľudia pozerajú na nás, my kresťanie sme úplne hlúpi, lebo neurobíme také logické veci, čo podľa sveta. Pre tento svet, áno. No vlastne, že treba veľká odvaha kráčať úplne vo viere. Že Pán Boh sa stará, že pustí toto preč a dáva, čo môže dávať Boh? Môže dávať, to nie je o peniaze, dávať tvoje... čas ku Bohu. Dávaš svoje celé srdce, dávaš tvoje mysli, tvoje, vieš, to veľa vecí, čo môžeme dávať. Hej? Čítať Božie slovo je veľmi dôležité. A veľmi pozbudujem ľudí, keď má taký situácia, kto je veľmi nevie ísť prejsť cez prekažka, prihlásiť Božie slovo. Prihlásiť žalmy, prihlásiť nejaké kľúčové veci, čo Božie slovo hovorí, to je Božie slovo, keď Boh hovorí, že nech sa stane svetlo, bolo jeho slovo. Vlastne máme slovo v našich rukách, hej, taký zácna kniha. Vlastne poviem nahlas veci, že zmení naše životy. A viem, môžem svedčiť na toto, lebo mesiac sme prehlasili Božie slovo každý deň, nahlas, úplne nahlas, do atmosféry, že naozaj všetko zmenilo. Všetko zmenilo, to je nadprirodzené. Že toto je veľmi dobré vec robiť. A modlitba štýl nemusí byť veľmi komplikované, lebo Boh vie naše srdce. Že povedaš veľmi jednoduché a možno je to ešte silnejšie myslieť na neho, mať čas myslieť, lebo na toto svete nemá ani priestor, aby sme ani toto robili. Áno, chápem. Tak vie jednoduché veci. Vlastne. Pán Boh vie, vedieť, že Pán Boh vie naše srdce, Pán Boh vie presne, kde sme. On vôbec nie je hlúpy. On je Boh, kráľ a naše otec. On existuje, on je tu s nami.
a môže zmeniť vaše srdce a naše, vaše živote. Ježiš je láska, že on tak, ja som prišiel na to, tak túži, aby mali vzťah s nami, tak aby objali nás. Ale láska nie je manipulácia. Musíme mať ten rozhodnutie ísť za ním. James, vďaka za všetky tvoje slova. Verím, že vo všetkom tom, čo robíš, ťa bude sprevádzať priazeň Pána Boha. A hlavne v tom, ako si povedal, a mne sa to veľmi páčilo, že na prvom mieste je vzťah s ním a rodina. Tak v tomto ti žehnám, aby si naozaj mal hlboký vzťah aj s Pánom Bohom, aj s rodinou. A veľmi sa teším, že si na Slovensku, veľmi sa teším zo všetkého, čo robíš. A z toho, že si. A nám už neostáva len nič iné, ako sa rozlúčiť. A verím, že sa, milí diváci, uvidíme pri ďalšej relácii. Takže zatiaľ, dovidenia.